Čaute ľudia, dnes tu máme ochutnávku, pretože tu mám tento Grimace Shake. Bude to prvýkrát, čo skúšam tento Grimace Shake. Ideme sa najprv teda pozrieť, ako to vyzerá, ako to vonia, potom ho teda ochutnáme. Keď to otvorím, nevyzerá to teda veľmi vábne, ako sa môžete pozrieť. Je to z toho dôvodu, že tento Grimace Shake som kupoval už včera a prednášal som ho v aute. Teraz už som teda doma, bol v chladničke a mám ho tu. Sice možno nevyzerá veľmi vábne, ale podľa mňa bude snáď chutiť dobre. Ešte ho teda ovoniame. Vonia celkom v pohode. Vonia dosť v pohode. Stál ma teda 3,10 €, takže uvidíme, či to bude za to stáť. A slamku mi teda k tomu nedali, to je moja vlastná. Poďme to ochutnať. OK. Je to veľmi sladké. Je to naozaj veľmi sladké, ale je to náhodou dosť dobré. Mne to chutí. 3,10 € by som za to asi nedal, takže to je asi prvýkrát a naposledy, ale každopádne chutí to za mňa celkom dobre. Je to ale samozrejme presladené, ale chutí to podobne ako nejaká umelá chemická čučorietka. Snáď ste si teda ochutnávku užili a vidíme sa u nejakého ďalšieho videa.